Ako ty si spomínaš na svoje začiatky v Jojke? Tak ja si spomínam asi tak, že myslím, že úplne prvý projekt bol panelák. Dokonca aj úplne presne viem, si tak vybavujem ten moment, keď som bola, niekde som sa prechádzala po meste a zrazu mi zavolali, že či by som neprijala rolu v paneláku, hrozne ma to potešilo. Vlastne o 2 roky na to zavolali aj môjho Miška. Andy Kraus vôbec netušil, že my už rok vlastne spolu chodíme a navrhol mu, že či by nechcel hrať Zuzke frajerku v paneláku, tak to bolo také milé. Takže tie panelákovské roky boli veľmi krásne. Potom vlastne som točila seriál Zoo, to bola tiež krásna skúsenosť s Taničkou Pavlovovou, s Jankom Koleníkom. V Stuttgarte sme boli natáčať so šimpanzami, takže naozaj všelijaké zážitky. No a potom samozrejme moje milované Inkognito, takže ja mám krásne spomienky aj krásnu prítomnosť s Jojkou. Vráťme sa ešte teda k tomu paneláku. Inči a Renči boli také veľmi legendárne. A tebe to vlastne so Zuzkou tak aj veľmi dobre fungovalo mimo tých kamier, čiže asi preto sa to aj na ten obraz vlastne tak pretavilo. Akože určite áno, vždy je to taká pridaná hodnota, keď máte s tým človekom nejakú chémiu alebo si rozumiete. A vlastne Andy sa ma vtedy aj pýtal, že kto by sa mi tak páčil, keby bol v tej roli, že aby tam naozaj sme sa tak vedeli aj doťahovať, aby tam fungovali tie dialógy, tak som navrhla Zuzku a ona to chvála Bohu prijala, takže boli to naozaj krásne časy. My sme sa tam niekoľkokrát tak strašne smiali, že sme sa nevedeli ani udržať vlastne aj so Zuzkou Tlučkovou. Aj s Pálkom Topolským, no to boli legendárne naše tie posedenia, pri tom stole celá tá rodina, ako to bolo nastavené, ten ich štýl komunikácie a to všetko. Takže to bolo super, my veľakrát teraz so Zuzkou na to spomíname. No tak čo sa týka tej štatistiky, tak vlastne Cinegeovci boli ako keby najväčší žrúti, lebo pravidelne tam buď raniekovali alebo niečo konzumovali kvôli tým priestorom, v ktorých sa to nakrúcalo. A bolo to také príjemné, že ste v kuse niečo zobkali, alebo... Tak ako kedy, ono to jedine na placi nie je zase také jednoduché, lebo musí vám to skriptovo sedieť, čiže nemôžete si jesť hociako, musíte na to dávať pozor, takže potom sa radšej na to vykašľate a poviete, že nechcete jesť nič, lebo strihnúci, pri ktorej viete, mám v ruke chleba a kedy mi prčí už len kúsok toho párku. Ale bolo to také veselé, lebo my sme tam fakt žili ako v takej bubline, všetci točili na kolibe v ateliéri a my jediní, naša rodina, sme boli vždy odlifrovaní v nejakom rodinnom dome a tam sme sa vždy len stretli ráno o 6:00 a o 6:00 večer sme odišli. A boli sme vlastne taký samostatní, takže vždy potom, keď sme zrazu mali nejaký obraz s ostatnými v ateliéroch, tak pre nás to bolo také vzrušie, že zrazu sa stretneme aj s ostatnými kolegami. No a toto jedine to bolo vtipné. No tak samozrejme, my sme väčšinou teda sedeli za stolom, riešili a džgali, väčšinou to boli raňajky. No môj Miško raz, neviem či, no mne sa zdá, že takých 12 párkov musel dať, akože len na ráno, no a potom bol hneď obedová pauza, tak povedal, že sa vzdáva obeda v prospech supera. Takže toto bola veľká vec. My sme vlastne väčšinu času hrali v kuchyni, alebo teda pri jedálenskom stole.